Prvá je téma o Anke Klosárovej, trošku predstaviť vlastne, kto to je a čo sa teda deje. Potom by som rozprával o takej osobnej skúsenosti s témami výchovy mladých v čistej láske. A potom by som dal takú tému o čistej láske, čo si mladí môžu navzájom dávať. Čo im dávam, aby dávali ďalej medzi sebou, aby sa vychovávali navzájom. Aby používali liek lásky medzi sebou. Takže Anka Klosárová, toto je taká kresba, ktorú nám urobila Zuzka Verbovská, matka troch detí, dvoch detí. A vytvorila nám túto podobu Anky Klosárovej nepresne podľa fotky, ktorá je tak, na tej fotke vzera oveľa staršie, ale jej netier, Ankina, sa na ňu podobá. A keďže bola nekvalitná fotka stará, tak dali tam tú novú podobu tej netierky a spojili do tej krásy vnútornej. Aby fotka bola príťaživá, aby mala budúcnosť, aby sa prihovorila mladým, aby z nej vychádzala vnútorná sila a krása. Anka Klosárová zomrela v 16. počas druhej svetovej vojny pri obrane panenstva. Vojak chcel znásilniť, sa bránila, tak ju zabil. Keď sa mu nechcela dať, tak vojak prikýchol, rozlúč sa s otcom. A Anka stihla sa rozlúčiť. Zvolala Apočku s Bohom. Mamku už nemala. V 10 rokoch je zomrela mamka. A na to stihla ešte vykýknúť Ježiš, Maria, Jozef. A vojak začal strieľať. V podstate sa rozlúčila s pozemskou rodinou a volala po nebeskej rodine, ku ktorej odchádzala. Sme to prijali ako posolstvo. Do stretnutí mladých tam, po Vysoké nad Duhom, pri ukrajinskej hranici, kde zomrela, venovať sa mladým, aby založili zdravé manželstva a šťastné rodiny. A aby potom tam mohli chodívať aj so svojimi deťmi. Takže stretnutia trvajú už pomaly 20 rokov. Ročne príde cez naše stretnutia okolo 4 až 6 tisíc mladých. Mnohí zažívajú veľké uzdravenia vo svojom živote, z nečistých vzťahov, od závislosti. Vznikajú tam pekné manželstvá. Za minulý rok sme mali asi tak 15 sobášov čistých vzťahov. Sľúbil som všetkým, že tam kytičku bielých kvetov. A s ním s tou kytičkou išli k oltáru. Asi aj zavolajú. Otec Pavol s tými sľúbili. Biele miniruže, margaretky, nevestný závoj. Oni sa tak tešia z toho, že prídu k oltáru, ona nesie svoju bielú kytičku a on nesie rúžovú svadobnú. Pred oltárom si vymenia, ona mu dodá svoju nevinnosť, on je daruje svadbu, manželstvo a je nevinnosť zaniesie na oltár. A začína svätá omša a sobáš. Tí ľudia sa veľmi z toho tešia a my kňazi, keďže sme šťastní z toho, že máme takéto mladé manželstvá požehnané v čistej láske, ich veľmi obdivujeme a im žehnáme a tešíme sa. A preto chcem vyjadriť vďačnosť tu na tomto mieste všetkým tým mladým, ktorí zakladajú ozaj požehnané vzťahy v čistej láske. Niektorí prežili už svoje zranenia z minulosti, ale prijali uzdravenie. Začali úplne od znova. Začali nový, čistý život, požehnaný s Pánom. Anka Klosárová minulý týždeň, alebo dva už dozadu, pápež František podpísal dekret o blahorečení. Takže v septembri vás pozýva na slávnosť blahorečenia do Košíc. Je to obrovská milosť pre Slovensko, pretože je to prvý laik, laička, dokonca tínežerka, pozýva mladých na slávnosť blahorečenia. Mladí dostávajú milosť v riadečnosti čistoty. A čo to vlastne je? Dostávajú dar čisté lásky, dar uzdravenia z ťažkých vecí. Sú také 4 stupne od nečistoty k čistote. Najnižšie je neresť nečistoty. To je to, čo sa ponúka cez komerčné filmy, kde si mladí dajú sex po káve, ani sa nepoznajú. A vraj nevera neexistuje, lebo ľudia vraj nevedia žiť vernosť. Druhý stupeň je ten, ktorý žije žiadostivosť. Je to človek,
ktorý žije sexuálne, lebo je závislý ako narkoman. A nevie bez toho žiť. Ale má výčitky, lebo vie, že robí zle. A trápi ho to. Tretí stupeň je zdržanlivosť. To je človek, ktorý žije čisto, zubami, nechtami. Bojuje, aby bol čistý. Modlí sa za to, stále padá. A už je onavený z toho, že má žiť čisto. A štvrtý stupeň, to je ten, kto dostal vliatú čnosť čistoty. To je taká milosť, že človek cíti, že Boh bojuje za teba. Bez teba. Ale s tvojim súhlasom. Čiže to je milosť vliatej čnosti čistoty, ktorý si môže človek vymodliť od Boha ako dar. A toto tam mladí zažívajú celých tých 19 rokov pri hrobe Antikoho Sarabeji. Že milosť sa na nich vyleje ako otvorené nebo a prichádza do ich srdc a vedia, že chcú byť čistí. A prichádza pokušenie a počúva, ako by niekto šepkal, neurob to, budeš to ľutovať. A Božia milosť zasiaha do srdca a sami o to rozpájajú veľmi silné svedectvá. Keď sú v ťažkých situáciách, keď je pokušenie na dosah, niekto láka, poď, budem mať intimný vzťah a on povie, že nie. Ja to nechcem. Dievča bolo od 15 zneužívané. 4 a 5 chlapi jej ubližovali. Premamentne 2 roky. 17 prišla k nám, vyplakala sa v kaplnke Božej múdrosti, ktorú máme v domčeku. A Boh jej dal milosť piatej čnosti čistoty. Prišla domov a mi volala asi o 3 týždne. Otec Pavol, už sa ma nikto nedotkol. Všetci sa mi vyhýbajú. Z nej vyžarovala taká krása, že tady bola slobodná, čistá, krásna, našla si dobrého manžela, už majú dve deti. Čiže mladí sú uzdravovaní z ťažkých vecí, z minulosti, zo zranení a sú, majú nádherné manželstvá. A my sa k tomu tešíme. Čiže milosť prichádza z neba a ja verím, že aj tá slávnosť blahorečenia bude o oslave Boha v nás. Aby Boh mal moc nad ľudským srdcom. Aby mohol uzdraviť všetko, čo bolo zranené. Som 20 rokov kňazom. Ja som nevedel, že sa budeme menovať mladým. Ale keď som začal ako kňaz pôsobiť, začal som počúvať mladých a videl som, ako sú veľmi pozraňovaní z neviazaných vzťahov. Ako sa im rodiny rozpadávajú. A tak som sa pýtal starších, rodičov a iných, že ako to vlastne ten váš vzťah vznikol, ako rástol a čo sa vniesol. A tak som ponúkol mladým odpovede od starších. Vznikol dialog medzi mladými a staršími. A z toho vznikli prednášky. Z takého dialogu. Začal som prenášať o láske, o vzťahu, o čistote. Od prvej chvíle som tak cítil, že to potrebujú mladí počuť. A za tých 20 rokov som prenášal veľmi veľa prednášok. A neviem, nemám poňatia o tom, koľko. To sú určite množstva. Na festivale bolo okolo 40-50 tisíc mladých v Medžugorje. To bolo najväčšie stretnutie, kde to hneď sa prekladalo. A keď rozprávam mladým o láske, mladí sú veľmi oslovení, lebo oni potrebujú počuť o láske s úctou a láskou. Čiže bez toho sa to nedá robiť. Nemôžem technicky vysvetliť veci. Lásku. S láskou im odovzdáš to, že ich máš rád. A počas tohto pôsobenia, v podstate Boh ma vždy volal tým mladým, aby som o tom povedal, oni si ma hľadali a vlastne tak vznikli tie témy o teológii tela, o ktorých som ani nevedel, že Ján Pavol II napísal. Ja som jak mladý kaplán rozprával o tom, aké majú mladí túžby v sebe cez virtuálny dialog ich túžob, lebo oni majú túžbu v sebe, zvedavosť, ako sme počuli, mladí sú zvedaví, chcú poznávať veci, dokonca majú odvahu, väčšiu ako my dospelí. Majú odvahu zmeniť život. Chcú radikálne niečo žiť. Nechcú žiť polovičaté. Buď budem zlý, alebo budem dobrý. Buď budem veľmi zlý, alebo budem veľmi dobrý. Čiže chcú byť víťazmi.
a na nás je, aby sme ich správne usmernili. Aby sme tie túžby v nich nebrzdili, ale usmernili. Lebo to je katastrofa, to roztrhne všetko, čo nerieši pomalu. To je ako priehrada. Keď nevypustíš, tak sa prevalí voda a spôsobí katastrofu. A tak som mladých sa snažil učiť viesť tomu, aby tie svoje prosby a túžby usmerňovali správnym smerom. Čiže keď sa im niečo páči, aby to v sebe premodlili a prosili Boha o milosť do nového života. Aby našli cestu. Tretia vec. Tretí bod. Ako pomôcť mladým žiť čistú lásku? Mladí potrebujú vzory. Vzorom pre mladých je Anka Klosárová. Keď som prenášal asi 3 roky, som počul prvýkrát meno Anka Klosárová. Mala 16. Už zvíťazila. Bola mladulinka a pekná. A tak som mladým ju ponúkol. Môžete mať s ňou pekný vzťah. Môže byť vaša priateľka. Vám môže vyprosiť milosti do vášho života. A mladí chodia k jej hrobu a prosia. Mladí by potrebovali dobré vzory v rodinách. No často nám chýbajú ten ďalší vzor. Správny otec, správna mama. Dokonca, keďže je ten problém doma, tak mladých pozbudzujem, že skúste to nejak prekonať. Odpustiť. Pustiť, odpustiť ten problém doma. A chlapec, ktorý má 17, podľa pre 250 mladých na akcii o uzdravení, na stretnutí uzdravení povedal, ja som teraz odpustil ockovi. V piatich nás nechal. Prišiel na návštevu, vždy som ušiel zadným vchodom. Som utekal do pôra a plakal som. Teraz pôjdem a mu poviem, som ti odpustil, že si nás nechal. Čiže mladí nájdu odvahu odpustiť dospelým. Toto je zaujímavé. Dokonca dnes mladí vedú rodičov k správnym veciam. Dokážu ich zmeniť. Dokážu im rozprávať o tom, čo je správne, čo je zdravé. Mám skúsenosť, že dnes mladí vedú rodičov. Lebo rodiče majú choré vzťahy. A sú pozbudení pre mladých. Aj pre nás, kňazov, ale aj pre tých dospelých, ktorí často už nevedia riešiť problém. Lebo sú rozvedení. Lebo žijú nevere. A niekedy aj rodičia prídu poďakovať, že tá moja dcera mala 16, počula tie veci a mi zmenila život. A som nový človek, za to ďakujem. Čiže chcem vždy mladých pozbudzovať, aby sa nemali byť apoštolmi čistej lásky. Lebo rodičia žasnú, čo tí mladí žijú. A im to chcú žiť. Treba ich pozbudiť a dať im odvahu, že neboj sa, zvládneš to, podať im to, že sú krásne, že to dokážeš. Príklad. Dievča, keď má približne 12 rokov, sa rozvíja jej krása cez dar cudnosti. Dievčatá sa tedy hanbia, hrbia, lebo sa nalievajú do krásy ženy. A vtedy je veľmi dôležité dievčaťu dať úctu. Povedať o tom, že je nádherná, že je krásna kvetinka, že si musí na seba dávať pozor, že sa nedá zneužiť, že si musí vážiť samu seba. Dievčatá v tomto veku to rade počujú, lebo chcú byť výnimočné. Chcú byť pekné, ale ešte nevedia, ako tú svoju krásu zvýrazniť, ako ju žiť, ako ju dať, aby bola úspešná. A keď dievča príjme tú cudnosť do svojho života ako dar, sa nedá zneužiť. Vždy pozbudujem erkárov, sestričky salazianky, začiatkujú mladým, dievčenskej mládeži. Pôste dievča tam, aké sú nádherné. Keď ona nemá potvrdenú identitu ženy cez dar cudnosti, potom hľadá potvrdenie identity ženy cez dar necudnosti. A necháva sa obchytkávať v šatni. Prídu chlapci a už vedie, že tam bude. Ona tam príde. Má pocit ženy. Oni po mne túžia. Chcú ma. Ona nerieši čistotu. Ona je rada, že pôsobí na muža a že ako žena majú o ňu záujem. Preto je dôležité dať dievčaťu vedomie cudnosti tej tajnej krásy ženy. Cudnosť dievča chráni. Chráni ju pred zneužitím. Má pocit posvetnosti a vníma svoje telo ako chrám lásky.
a on si ho bude vážiť. Lebo chrám nesmieme znesvetiť, ale musíme si ho uctiť. Nesmie byť neuctený. Cudnosťou je dievča chránené. Lebo to je jej správanie. Cudné obliekanie, cudné vystupovanie a také pôsobenie na chlapcov tým úsmevom a krásom. Čiže prvé povolanie cudnosti je vedomie krásy a ochrany pred zneužitím. Druhé, čo pomôže cudnosť dievčaťa, je naučiť chlapca láske. Chlapec chce dievča obdivovať. Chce vidieť, že je pekná. Nestačí zvonku, lebo po chvíľke zistí, že je prázdna. Použije vonkajší obal a ona mu nemá čo dať. A znov je nuda, lebo čo môžeš s ňou? Nič, nasexovať. A keďže je vnútorne krásna, ona nevie opustiť. Preto hovorím dievčatám, že ruža je krásna tým, že je ružová. No má krásu, ktorú nevidíme, iba cítime. Vôňa je súčasťou krásy ruže. Ak dostaneš ružu, podvedome ju privonieš. Lebo chceš objaviť jej krásu, ktorú nemôžeš vidieť, iba pocítiť. To je vnútorná krása. A človek má vnútornú krásu. To je harmonia krásy. A toto tiež tam už spáram, aby si vážili same seba. Lebo tedy chlapec bude šťastný, že je vstretol. Cudnosť je nástroj na výchovu chlapcov. Ona si vychová chlapca. Dnes je kríza otcovstva. V mnohých rodinách chýba otec. A preto je kríza mužnosti. Chýbajú nám otcovia, autority. Chýba nám vzor, lebo otec je gambler. Je alkoholik, neberí si, lebo má nedobrý vzťah so svojím otcom. Ako má on dať seba dvoru synovi? A preto hovorím niečo tam, mnohí chlapci potrebujú dovychovávať. Lebo ty si žena. Ty máš svoj materinský cit. A keď si ešte dievčatko, a máš v sebe cit ženy, tú jemnosť ženy. A ty, keď budeš chlapca svojho viesť k tomu svojmu daru jemnosti ženy, on si ťa bude vážiť a bude pri tebe dozrievať ako muž. Lebo mu predstavíš krásu ženy. Čiže cudnosť ťa chráni a cudnosť je nástroj na výchovu chlapcov. Každé dievča je učiteľkou lásky. Lebo ona určuje hranice a rozhoduje, či bude milovaná alebo používaná. Záleží od nej. Tretia úloha cudnosti je, že cudnosť pomáha chlapcovi vyzrieť na muža. On sa stáva mužom vtedy, keď môže ten dar žene objavovať. Pamätám si na jednu knihu, som videl takú kresbu, ako dievča stojí na piedestáli. To bola socha v životnej veľkosti. Piedestál, jeden meter vysoký podstavec. Tam je dievča v pekných šatách, s takým dievčenským úklonom, úspevom a sukničku tam rozťahnuť do viharika. Veľmi pekný záber. Socha dievčaťa. Pod tou sochou stojí chlapec, má čierne okuliare a pozerá na ňu s otvorenými ústami. Je hotový z toho. A na postavci napísané čistota, cudnosť. Mužov nenormálne láka cudnosť. Chlapci, podľa profesora Noriegu, vraj nemajú cudnosť. Dievčatá ju majú. Čiže on nemá inú cudnosť, iba jej. Ak ju stretne, čiže dievča naučí chlapca obdivovať krásu cudnosti. Lebo chlapci majú schopnosť ten dar obdivovať. Podobne ako ženy rady vyrábajú krásu a muži ju vedia obdivovať. Čiže ona niečo vytvára a on si z toho teší, že niečo vzniká. A cudnosť je vnútorná krása, ktorá muža nenormálne fascinuje. A ona práve tým, že žije cudnosť, v podstate mu ponúka radosť z toho, že je mužom. Lebo on chce ženu si vážiť. Chce mať vzácnu ženu a nelacnú. A preto cudnosť vždy dievčaťu dvinie hodnotu. A je krásna, on neprestane po nej túžiť, lebo je tajomná a pri nej sa naučí byť chlapom, mocným mužom, ktorý sa vie ovládať. Príklad. Píše za mnou chlapec v Košiciach, u PCčku, v centre univerzitnom. Ja som tvrdý ateista. No a čo?
Mám hlboko veriace dievča. Aha, máš problém, že? Hej, ma poslala za vami. Po hodinovom rozhovore som zistil, že majú pekný čistý vzťah. Počúvaj, a máš rád to dievča? Naozaj? Veľmi. Dobre, tak sa dohodneme. V rámci terapie máš zakázané používať slovko tvrdý ateista. Si taký normálny ateista. Lebo vytváraš bariéru medzi vami. Ona je hlboko veriaca, ty si tvrdý ateista. Problém. Po mesiaci prišiel opäť na rozhovor, šťastný, usmiatý, bol to perfektné. Po dvoch rokoch ma prišli navštíviť tam do domčeka na ukrajinskú hranicu, teda žijem. Prišli za mnou obaja, zapýtam, kto ste? No ja som ten tvrdý ateista, sa predstavil. Chodila k sviatostiam, žil nádherný život s Bohom. Úplne naša cestu k Bohu sa zmenil. Ona za mnou prišla a mi hovorí, otec Pavel, to je taký perfektný chlapec. Viete, ja niekedy, máme už vyše 3 rokov vzťah, ja mám také pokušenie v čistote. A on v takej chvíli povie, nie, sme sa dohodli. A on ma drží. On ma drží, on ma chráni. On má pocit bezpečia. Čiže ona ho učila cudnosti tým, že bola čistá. A on obdivoval, aká je nádherná. Cez cudnosť naše cestu k Bohu. Lebo keď je vždy čisté, on žasne, aký musí byť dobrý Boh, keď ona je taká krásna, že je vymyslel. A cez toto sa naučí milovať dievča, a keď už, že aj ona by bola slabá, on ju podrží. Veď sa nezbabre niečo, čo je také pekné. A bude ju chrániť. On sa už naučil byť mužom, a on má pocit bezpečia v jeho náručí. Že ju povedie čistú až do manželstva. Boh chce byť hrdý na matku svojich detí. Čiže chlapci sa vedia ovládať. Ak má správne dievča, on bude rád. Hovorím dieťaťu, ty sa neboj povedať chlapcovi, že chceš byť čistá až do manželstva. A čo keď ma nechá? Neboj sa, povedz mu to. A čo keď? Neboj sa, povedz mu s láskou o tom, s úsmevom, že veľmi túžiš byť darom pre svojho manžela, aby si patrila iba jemu, nikomu inému. A že ak chce, aby počkal, že budeš iba jeho. Dievča mi hovorí, o dva mesiace mi volala, tá som našla odvahu, tá som mu to povedala. No a čo ti povedala? Že dobre. Ona mi opakuje, chápete, čo povedal? On povedal, že dobre. Ona bola v šoku. Hovorí, v pohode, ja mu rozumiem. Kvôli tebe sa opatí. 5 rokov počkať, v pohode. Bude ťa 5 rokov obdivovať, aká si krásna. Aby ťa potom celý život objavoval, aká si krásna. A on čakať bude, v pohode, neboj sa. On rád zaplatí za dobrú ženu. A neublíži jej, lebo chce, aby bola naozaj krásna žena a matka jeho detí. Preto ja sa snažím mladým pomôcť, aby objavili v sebe vnútornú krásu. Lebo keď dievča svojou cudnosťou chlapca chráni, ona vychováva a tým mu ponúka liek. Liek, ktorý dnes mladým strašne chýba. Lebo sa všade tlačí cez internet hypersexualita, vzťahy intimné bez lásky a on to využije, však keď sa dá. A ona tým, že je čistá, ona ho chráni. Ona je taký strážny anjel, ktorého Boh poslal tomu chlapcovi, aj bol čistý. A on je ochotný nechať minulosť aj ťažkú, lebo vie, že to oplatí, ona je iná. Dievča zažil dva intimné vzťahy. Veľmi ho to zranilo. Si povedala, že nikdy v živote už to neurobím. Zabil sa do nej. Ateista, ďalší príbeh. Ona mu nechcela nič dovoliť. Ona už nechcela ateistu, už bola zranená. Nemohla sa ho zbaviť. On stále chcel byť s ňou. Čo spomenula, on všade chcel ísť. A mu raz povedala, že počula kdesi, že na východe také stretnutia mladých o láske. A on, že ideme. Tak poďme, však keď chcel, a prišli ako kamaráti. Ona veriaca, on ateista. Bola svätá omša, na omši dokonca povedala prosbu, vedel, chcel ju zbaliť nejako, hľadla spôsob ako, hej, však bola veriaca. Tak sme sa potom smiali z toho, že jak sa snažil byť rafinovaný, aby si ho získal. Ona mu nič nedovolila, iba čisté objatia, čistý bosk. On mi napísal list po roku chodenia s ňou, že až po roku pochopil, prečo ňou stále chodí a snažil nevie rozísť.
ona mala predtým dva vzťahy intimné. Veľmi to oľutovala, začala nový život. A on, tým, že mne sa nič dovoliť, mi napísal do toho listu, je iná ako všetky ostatné. A čím je iná? Že je čistá. Mal ju iný, on ju nemohol mať. Lebo bola novým človekom. Tak som mi zosobášil vo zvolenie. Majú tri krásne princezničky. Perfektný chlap. Máš cestu k Bohu cez čisté dievča. Preto hovorím, vieš tam, ty máš nástroj na evangeliu chlapcov. Lebo to je telo, to je napísané evangelium pre chlapca. To je napísané, no pozri, na čo je sex? Pre radosť, nie? Je to tak? A keď máš telo pekné, tak potom je napísané evangelium. Chlapec, aj ateista rozumie telu, lebo ho láka. Čiže je to radosné posolstvo pre chlapca, telo dievčatá, ktoré je čisté. A čo to je? To je evangelium. Však to je teológia tela. A ateista rozumie teológia tela. Lebo je muž a ho to láka. Ona povedala, nemôže. Prečo? Lebo chcem byť čistá. A on nechápe, tak Boh musí mňa zaujú úžasnú. Keď si taká krásna a chrániš si svoj chrán. Ako Panna Mária bola prvotná, aj ona je svetostánom lásky. A toto úctou chlapci nachádzajú cestu k Bohu a mnohí zažijú obratenie cez pekné dievča, ktoré je vnútorne čisté, že vnútorne to tak vedie a preto pozorujem tiež, že tá bude krásne a muž bude mužný, dokonca bude nábožný, bude zbožný. Takže našou úlohou je pomôcť mladým objaviť v sebe krásu. A oni nad tým žasnú a sa tešia a hovoria všade o tom, lebo to zažívajú. A vydávajú plne silné svedectvo o čistej láske. Čiže my môžeme mladým pomôcť v výchove k čistote, ale im pomôžeme k čistej láske. Lebo tá radosť sa nedá opísať z toho, že môžu byť čistý. Uzdravenie. Dve cesty k uzdraveniu. Po sexuálnom zneužití, po znásilnení, alebo po vlastnom zlyhaní, keď si nevie človek odpustiť. Prvá cesta. Keď za mnou príde dievča, čo bolo zneužité. Prvý bod, čo jej poviem, panenstvo sa nedá stratiť, iba darovať. Je to dar srdca, ty si stále panna. Akože som, keď už nie som. Chcela si ten dar niekomu dať? Nie. Tak si čistá. Ty si zranená, sa cítiš pošpinená, zneúctená, poškodená, ale ty si stále čistá. Ty si stále čistá. Druhý bod. Chcem ťa poprosiť v mene všetkých mužov za odpustenie, že si bola zranená len preto, že si ženou. Žena tým, že sa stala ženou, stala sa zraniteľnou. Lebo fyzicky je slabšia ako muž. A pritom je telesne nenormálne príťaživá. A preto sa stala, že dochádza k zneužitiu. To je pekná príťaživá. A tá krehkosť nosí sebe, krása v sebe nosí krehkosť. Hej, krása býva krehká. A preto ste zraniteľná. Preto druhý bod, prosím o odpustenie mene všetkým mužom zástupne. Odpust, že ti bolo ubližené od mužov len preto si ženou. Ona zvyčajne sa vyplače, tie slzy uvoľňajú bolesť, to zranenie, má pocit, že naozaj môže byť krásna žena a že ona za to nemôže. Opakujem dokola, chápeš, že si čistá? Chápeš, že to je tak? A nie, nie, ja mám pravdu. Ja som autorita, vieš, ne? Sa smejme na tom potom. Máte pravdu, asi tak to bude, už sa neklám. Ja viem, že si zranená, ale poďme k veci. Bo musíme ísť do budúcnosti, nie? Či chceme žiť iba minulosť? Poďme k svetlu. Nechajme tmu, nech svetlo prežiari srdce. Tretí krok, poviem dievčaťu, že je hodná čistého chlapca. Sa cíti nehodná dobrého chlapca, lebo som zranená. Neboj sa, dobrý chlapec, ty si zaslúži dobrého chlapca, lebo si stále čistá. Hoď ťa pitúli a ti pomôže sa uzdraviť. Štvrtý krok, si krásna. Vedela po tým, že je pekná, má pocit, že stratila krásu, lebo sa cíti špinavá. A ona môže byť uzdravená. Čo je terapia 4 krokov? Druhá cesta k uzdraveniu, keď zlíha, asi nevie odpustiť. 4 kroky. Prvý krok. Prijať pravdu. Áno, bolo to zlé.
a neprijme pravdu, žije v klamstve. A kto žije v klamstve, nemôže byť uzdravený. Preto prvý bod pre uzdravenie hovorí mladým, príjmi pravdu, že to bolo zlé. Ste spolu bývali. Myslíš, že to bol plus do tvojho života? Už ste sa rozišli. Ste žili spolu intimne. Myslíš, že to je dobré? Tá ona chce neľutovať. Povie chlapcovi, vieš, ja neľutujem, že som ti dala panenstvo, ale mi je ľuto, že už nie som panna. Čiže chce ho nezradiť, ale by to mi je, že urobila chybu. Také protirečenie. Čiže keby mohla byť čistá, by to sa snažila, ale je to tak. Preto hovorím, je treba oľutovať, čo bolo nesprávne, lebo keď príjmeš pravdu a keď bolí postoj ľutosti, to je druhý bod, je jasné, že áno, je mi to ľuto, ale mám postoj ľutosti. Je to znak dobrého srdca. Preto sa neboj vyplakať, priznať si chybu a neboj sa, budeš len človekom. A všetko, čo oľutuješ, na novo prijímaš. Čiže keď povieš, že mi to ľuto, čo sa mi stalo v 15-tých, bolo, keď mala 17, už jej priateľ nový plakal. Prečo si robila s niekým, keď mám rád? Prečo si nie si iba pre mňa, moja žena? A ona, je mi to ľúto, mala som 15. A on ju objeme povie, dobre, odpúšťam sa. Bo vidím, že sa trápi a rád ti odpustím. Horšie, keby to netrápilo, a mne to jedno, to je moja vec. Nie, je to aj moja vec. Lebo vernosť sa žije predsa vašo. Už tam, či chcem byť darom. A to mladí si uvedomujú. Preto druhý krok je ľútosť. Tretí krok je odpustiť sebe. To je najťažšie si odpustiť. Hovorím, dokážeš si odpustiť vtedy, ak urobíš čtvrtý krok. A to je hrubá čiara za minulosťou. Lebo vtedy prichádza milosť, uzdravenie. Začne dýchať znova, ako znovu narodený človek. Taký baby pocit. Ako dieťa, keď sa narodí, je čisté. A mnohí mladí si dajú generálnu spoveď. Všetko vyčistia u pracu a povie, toto je môj starý človek. Teraz žije nový človek. A ten nový človek je schopný ohlasovať čistú lásku a mať pekný vzťah, lebo je uzdravený z minulosti. Veľmi veľa mladých dnes je zranených týmto. Ja vám poviem, mám šanony spracované, kde sú dotazníky mladých o ich intimných skúsenostiach. Je tam o rodičoch, odkiaľ si brali ten vzor, z čoho majú strach. Mladí napíšu dotazníka, že za vernosť je 17% mladých. Sú to prváci na strednej škole, čo majú 15-16 rokov. Vernosť je 17%. Viacero sexuálnej skúsenosti by si chceli s viacerými partnermi, 70% píše, že áno. Že chcú mať aj vernosť, ale aj skúsenosti s viacerými partnermi. Zajímavé, nie? Tak sa na tým usmejeme. Ďalej, na niektorých školách v prvom ročníku v maji, keď sú maturity, približne vtedy, tej sú školy otvorené, kde sa by som niekde prišiel prednášať, robil som dotazník, som zistil, že niekedy aj polovica mladí má prvý styk za sebou. Čiže majú 15 rokov, 16 a prvý styk za sebou. A píšu, že poznali sme sa hodinu, 5 minút, alkohol, zvedavosť. A potom, koľko už si mala partnerov sexuálnych? Napíšu aj viacero a majú 15. Čiže oni nemajú zabrany, sú príliš mladí. Preto im treba pomôcť dozrieť v tých veciach. Pýtam sa, veríš mi, máš 15, nedobrý vzťah. Vydrž byť pánov do 18, si ateistka. Dobre, slúbila, že vydrží, bo vie, že mám pravdu. Napísala mi list 18. Už mám 18 a som stále panna. Len vďaka vám. Ja vám ďakujem, som pochopila, že to je moja manžela. Čiže ateisti to berú. To je pekné. Čiže neveriaci ľudia to berú. Lebo to je zdravý rozum. A zdravý rozum chráni srdce človeka. A toto je vlastne pomoc mladým, aby žili lásku. Čiže sa neodvolám na Boha, že Boh ťa potrestá, aby ste mali strach z toho. Nie, sa tešte z toho, lebo sexualita je krásny dar. Nie je na zneužívanie, na seba uspokojovanie, ale na seba darovanie. Obdarovať z lásky toho, koho miluješ. A tvoje telo je krásne. Ale musí byť v čistote darované. Keď som mladým začal tie veci písať, jak to asi vznikalo? Takto. Toto je kniha, vyšla aj slovensky, aj angličtine, tá vonku je v predaji. Tá knižka vznikla tak, že za mnou prišli dievčatá
a ma prosili, čím som nepísal do dievčenského časopisu kresťanského o láske. Každý mesiac. No ako dlho? Jeden rok. Tak som im slúbil, že budem písať rok. Písal som 7 rokov. Dievčatá, to sa nedá. Jak ťa získa, tvoje srdce už neopustí, chce a stále posíli. A ma učili písať články. To som im bol som druhý rok kňazom. Hej, druhý rok. A to začalo. A ja som tam dôverné, kopec otázok tam bolo dievčatá. Som písal to všetko a vzniklo kopec odpovedí a pekných tém. Tak som to spracoval do dvoch kníh. Prvá už vyšla, druhá ešte čaká na vydanie. Tá prvá v podstate som ju spracoval do knižnej podoby a veľmi pomáha mladým. Veľmi veľa mladých to počulo. Na Slovensku vyšlo asi 25 000 týchto kníh. A všetko ide preč medzi mladých. A mnohí mi hovoria, už majú svoje rodinky, že mi to pomohlo. V roku 2001 to vyšlo. Je to o seba prijatie prvá časť a druhá o budovaní vzťahu chlapec dievča. Hovorím dievčatám, čítajte aspoň dvakrát. Chlapcom stačí raz. Chlapci to pochopia. Dievčatá nechápu. Chlapci sú takí. Áno, takí sú dievčatá. Čítaj dookola, čítaj, lebo sa naučíš milovať chlapca a ho správne vychováš. Tu je atom oko. To je o tom, keď dievčatá manuál, ako vychovať chlapca. Hej? To slovko nie je. Či bosk je hriechom. Čo si môže dovoliť, aké dotyky si prípustné. To je napísané všetko. Prečo od mladých už od 13 rokov to môžu čítať. A vedia, rozumej tomu, že tak to je. S úctou a láskou tie veci rozprávané. Takže toto veľmi mladých chytá a to si poličovajú, čítajú, jak to formuje. CDčka tu nemám, sú vypredané, ja sa neviem, kde je kopec na YouTube. Potom to, čo ďalej vzniklo, je o víťazstvách lásky. Plná kniha, plná svedectiev o ich zmene života. Na strane 63 je príbeh toho ateistu, čo si zaľúbil dievča, čo malo dá vzťahy. Pekný čistý vzťah, tri princezné. Tu sú ich listy. Tá knižka vyšla dávnejšie a to, čo len môže čítať a znova sa vracať k tomu a vidieť, že toto sú, to je ovocie čistých vzťahov. Toto je ovocie Anky Kolosárovej, ktorá zomrela v 16. kvôli panenstvu. Táto knižka je nová. Vyšla nedávno, je to romanový životopis Anky Kolosárovej. Konečne. Napísala ho Magdalena Rosňáková, matka troch adoptovaných detí. A čo je zaujímavé, ako sa číta. Pomáha mladým, už mám svedectva. Dievča mi napísala z zahraničia. Žijem v zahraničí, mamka mi pribalila do tašky knižku, nevedela som o tom. Prišiel som tam, prečítala som si ju a ja vám píšem, že chcem zmeniť život. A toto je milé, že toto pomáha mladým. Zmeniť život, lebo ona zomrela, keď mala 16 rokov. Hodnoty, ktoré sa opatí zomrieť, dávajú ľudskému životu krásu a zmysel. Keby sme sa prestali vážiť dať čistoty, by sme stratili radosť života. By sme nevedeli čo obdivovať. Žiadne obdivovať iba zvonku je málo, lebo použiješ a ťa prestane baviť. Ale pekná vnútra nemôžeš zneužiť. Musíš sa len uctiť. A preto hovorím chlapcom, obdivujte dievčatá. Keď dostaneš milosť vliatej čnosti čistoty, ten dar od Boha, sa ti nebudú dievčatá menej páčiť ešte viac. A budeš žasnúť, aké sú nádherné, lebo budeš mať oči lásky. A ženu bude vnímať ako ozajstný dar z neba. Preto chlapcov pozbudzujem a oni chcú. Viete, že niekedy po prednáške prídu prví chlapci ďakovať. Podať ruku osobne. Môžem podať ruku, nech sa páči. A môžeme sa odfotiť. Dobre, a plne dievčatá až stojí vzadu a nechápu, tí chlapci ťahajú dievčatá. Lebo oni chcú mať taký dievča. A dievčatá, no čo im dostáva, ne? Pýtam sa dievčat, existuje na svete nejaký chlapec? Čo musí mať správne dievča? Čo musí dievčatá? Je taký jeden chlapec na svete? Jeden, taký by sa našiel. Čo by chcel mať správne dievča? A dievčatá rozmýšľajú, to asi hej. A keby prišiel za mnou taký chlapec, čo je za správne dievča, povedzte, čo mám povedať? Že kde sú také dievčatá? No tá u nás. Povedzte, ktorá trieda, v ktorej škole, v ktorom meste, zbieram kontakty na správne dievčatá. Lebo správny chlapec bude chcieť mať správne dievča a vrana k brane si sada, správneho si správneho hľadá. Tak ak chceš správneho chlapca, musí byť správne dievča, bo by si chcela viac, ako dávaš. A takisto, ak správne dievča chce mať správneho chlapca, je to vzájomné. Čiže ako Michal Tučný spieva, nie?
než si báječnou ženskou nájde báječný chlap. Je to o tom všetko. No a poslednú vec, čo vám chcem ukázať, je taká knižka, ktorá vznikla nedávno. Je to v podstate kronika, obrazová kronika centra tam, kde žije. Má názov Jeden príbeh mení príbeh mnohých. Možno 25, 30, 40 tisíc malých tam bolo, doteraz o Vysokej. Mnohí zažili také pozvodenie do života, že keď aj zlyhajú v živote, oni vedia, kde robili chybu. A sú nastavené na čistú lásku. Dievča povie chlapcovi, kde si v Bratislave, u Petečka. Ja som tam bola pred 5 rokmi. A on hovorí, ja som teraz bol. No ako tam bolo? Výborne. A už vedia, o čom chcú rozprávať. Že láska je čistá, bo tam to počuli. Tam sa nestretli, ale sú nastavení na čistý vzťah. Lebo vedia, že to chcú. Čiže nemusia trápne čakať pol roka, keď si povedia, či sú na čistý vzťah. Už to vedie. Rozumieme? Čiže to je urychľovač. Je to príprava. Čistý stretnutie ich formuje na čistý vzťahy. Ja som tú knižku donesol, vonku ešte jedna. Si môžete popozerať od prvej púte všetky tie aktivity, čo tam vo Vysoké sa robia. Až vzadu sú krásne sviesta, také už našich ľudí, čo sú v nebi. A Erikov našich, čo nám pomáhali. Erika obetovala život za svojho ocka, ktorý bol ateista. Napísala mi SMS-ku. Otec je ateista, obetujem svoj život. A tak aj darovala tú obetu Bohu. Na pohrebe, keď som ju pochovával, ona bola aj moja dcera, ona bola stala cez prázdne. 17 bola na púti, čo máme zaregistrované, robila animátorku, modlitebničku. Bola veľmi dobrá v réžii, vyhrala prvé miesto v súťaži klipov. A ona odišla za svojím pánom, keď mala 24 rokov. Otec vyhlásil na pohrebe, ja som našiel cestu k Bohu, sa zosobášil. A potom začal chodiť on do domčeka variť, lebo je profesionálny kuchár. Dokonca máme recepty od neho, zalaminované a varíme guláš, pomazánky, ako nám to všetko nám diktoval. Máme pekné zábery tu v knižke jeho ocka, jej ocka, ktorý začal po jej smrti chodiť na to miesto, ku Anke Kolesarovej. A po 2 rokoch odišiel za ňou. Tak sú už spolu. Neviem. Že nás teší, že prichádzajú také ovocia lásky, keď ľudia vedia, že čistá láska je o vzťahoch, je o nebi. Vonku som donesol taký darček. Tu je biela ruža. Táto biela ruža bola teraz vydaná kvôli podpisu dekrétu o blahovšení Anky Kolesarovej, takže to je od Aničky pozdrav. Biela ruža pre každú ženu tu napriek tomu. Ženy, vezmite si to s láskou. Chlapi, berte, rozdávajte ženám. Dobre, mám veľa. Môžete rozdávať vo farnostiach, kamarátom, priateľkám, všade vezmite, každý má krásu, vedomie krásy. Mám ešte lávte. Čiže môžete si zobrať. Potom, je tu krása dievčaťa. Je to odfotené vitráž z nášho domčeka. Namaľovala Monika, ktorá mala 16, študovala umenie. Vzadu je pekná báseň o dievčati. Ako chlapec, dievča túži vidieť očami srdca. Si môžete zobrať veľmi pekná báseň. To je náčerné od Svetlosláva Igla. Potom sú tam dve modlitby, ktoré vznikli nedávno pre chlapcov, pre dievčatá, za dobrého chlapca, dobrého manžela, manželku a posledná kalendárik, keby to chcel, si môžete zobrať, tam sú materiály vonku. Hej? Sú tak, kde si na stole, takže môžete si tie veci zakúpiť, aj knihy tam sú, je dosť pre každého, keby to chcel, a prípadne zobrať so sebou. Ja vám ďakujem za pozornosť, ste boli veľmi dobré obecenstvo, ste dobre počúvali aj očami.